tam u dnešného videa. Tohoto videu to bude toho série Rozmazlená a otravná mladšia sestra, 4. diel, a som tu s kamarátkou. Tak a môžeme ísť na príbeh. Ok, takže sa zbalíme a ideme. Ok. Poď. Hurá. Tak a môžeme ísť. No, ideš. Proste som povedala, že ideš, tak ideš. Ideme na vlak, alebo auto. No, ideme na vlak. Nie, ticho. Ideme proste. Dobre, takže ideme na vlak. Dobre, hýbaj. Ja to z toho vlaku nenastúpim. No tak čo, chceš ísť do limuzíny? Nie. Tak musíme. Počkaj, zapni sa. Čo, chceš ísť do limuzíny, či čo? Jo. Hýbaj. Dobre, sme tu. Čo, kde by si chcela, čo chceš ísť peši? Tak my ťa pustíme, hej, my pôjdeme vlakom a ty budeš za nami utekať, hej? Nie. Tak? Ja pôjdem na kúpalisko. No, nie, no tak čau. Tak čau, tak ahoj. Ahoj. Nie? Sadaj. A seď na tom zadku. OK, a môžeme ísť. Pozri sa, že tuto je taký, že niektorí si mysleli, že to je chalan a proste tuto, to je ženská. Dobre, môžeme vyštartovať. Dobre. A ešte, jak mi tu urobíš hanbu, tak si ma neželaj. Dobre, zastávka, neviem aká. Dobre, a musím si tu trošku pripraviť. Dobre, takže ja som stará babička. Počkaj. Čo robím s tými babičkami? Dobre, takže dobrý deň. Okamžite vypadnite. Prečo nastupujete? To je náš vlak. Nie, ticho. Ja som niečo povedala, ty decko jedno. Ahoj, detičky. Posuň sa. Ty si babka. Buď ticho, ty babka. Počkaj, čo si povedala? Ešte zhodím tú babku na zem. No, opováž sa, tak ti trestnem. A dostaneš po zadku a nebudeš mať raňajky. Dobre, môžeme ísť. No, hýbaj, no. Ja ti dám také staré babky, že tu budeš zhadzovať. Ty si taká drzá. Tak to by si ju zhodila, tak vystúpiť a necháme času. No, celkom dobrý nápad, pretože fakt akože ťa tu necháme na stanici aspoň akože hodne dlho ťa tu necháme na stanici a hotovo. Aspoň bude od teba kľud. Čo som urobila? No. Kedy už prídeme? Kedy prídeme? Oco? Ale už tu budeme. Tak, dobre, sme tu. Ticho buď zase už čít, ty decko jedno. Ťa tu necháme na stanici. Ostatní sa tu chovajú slušne, len ty musíš byť papuľnatá. Môžeme ísť domov. Dobre, takže to trvalo tak dlho, že autom sme išli tak dlho, že až už je noc. Takže uložíme vás do postele. Ale mne sa nechce spať. Ideš spať.
Áno, ideš. A jak, vieš čo, tak si tu seď a my ideme spať. Tak, a choď spať. Seď si tu, ideme takto spať, nechce sa mi obliekať. A čau. A nezjap. Hovor. Ja nebudem spať, ani tu nebudem sedieť. Ja radšej si spravím nejaké grillované maso. A keď tieto masa sú odporné. Okay. Čo tu je za smrad? Čo tu je za smrad? Ide mamka. To, čo si urobila? Ty ale však chápeš, že to tu zhorí? Ty decko. Dám to hore na políčku a nebudeš to jesť. Dobrú noc. Čo budem? To kto tu zjape? Kto tu zjape? Čo je? Chápeš, že ja spím? No. Mám ti ja niečo spraviť, aby si bola ticho? Môžeš, ale ticho nebude. Ale budeš ticho, inak ti nič nespravím. Čo chceš také? Čo chceš? Ale to tu nemáme. Opúvaš sa zjapať. Nebudeš zjapať. No, nebudeš zjapať. Ja to tu proste nemám, tak máš proste smolu. Ja nie. Proste, môžem ti niečo akože urobiť, ale akože nie som zase... Dám ti... Však to mäso není zhorené. Dám ti ho aj tak. Uvarím toto. To mäso. Ale budeš ticho. Jasné? Áno, budeš ticho. No budeš. Môžete sa tu prestať láskavo hádať? No, nehádajte sa. Lebo akože fakt už ma s tým hnevate. A ty čo, Zúza? Ty čo tu robíš? Ty čo jej robíš? Iba varím. Ona tu zjapala, zjapala tu po mne, že chce tortu. A proste, no. Zjapala po mne. Ja chcem tortu. Nie. Nevečerali sme, ale sme tak uravení, že dáme si poriadne raňajky. A na raňajky sme sa Ale budeš spať. Lebo ťa dám... Nie, budeš spať. Budeš a budeš. Tak pôjdeš do školy. Čo? Ja nejdem do školy. No, a už choďte všetci spať. Ja nepôjdem spať. Ale ja asi pôjdem. No, vidíš? Choď spať. No,
Ale jak povieš nie, tak proste ty vieš čo, ja ťa pošlem, vieš čo, zajtra vlastne ideš do škôlky. Jupi! Už sa teším. Aj ja. Ja sa neteším. No, pôjdeš, máš smalu. Dobrú noc. Už sa tak teším, bude kľud. Asi... Dobre. Ráno. Aha. Dobre. Už je ráno. Dnes ide Emília do školy. Tešíš sa? Ona ešte asi spí. To je u nej normálne. Ja ju pôjdem zbudiť a ty môžeš zbudiť Zuzku. A to... No tak. Ja idem... Nie, o co? No. Dnes máme, myslím, že riaditeľské voľno. Kvôli tomu, že na škole netečie voda. Nie. No tak pôjdeme na výlet. Jupi, a bude tam aj sestra? Tá drzá? Nie, nebude. No hurá, ja sa teším. Takže jej ide všetko, takže ide do školy. Či do škôlky. Počkaj, koľko som jej dala rokov? Ja som jej myslím, že dala 6. Ja som jej dala 5 rokov. Ale do školy ide od 6, takže stále chodí do škôlky, dobre, nie? Takže zober si toto. Zober si tú hračku a ideme ťa zaniesť do škôlky, hej? Aby... Takže sme tu. No, budeš musieť, zlatíčko. Kto tu kričí? Ahoj, Emily. Čo toľko kričí? Ona v kuse nechce chodiť do škôlky. Jasne, jasne, všetci tu majú po 5 rokov. Jasne, poď do škôlky. Ale prestaň. Choď tam. A dovidenia. Dovidenia. Nie, ticho. Čo chceš robiť? Ticho budeš? Nie, ticho. Ty. Ticho, my ti zoberieme hračku. Ticho. Zoberieme ti hračku. Chceš to? Nie, budeš proste ticho. A hotovo. Kreslí si. A buď ticho. Kreslí si a buď ticho. Polož si tú hračku. Či čo to je. A tu máš gumu a kreslí. A hotovo. Takže, deti, no poďte. Už pôjdeme dovnútra, hej? Takže posadaj si. Aj ty. Aj potrebujeme ešte ďalšie 2 deti, pretože toto nám nepostačí. Dobre, tak, už je nás tu veľa. Dobre, takže môžete si robiť niečo svoje. No, nepôjdeš, zlato. Ty proste nepôjdeš, pretože si strašne neposlušná. Ale aj tak vonku za bránu nemôžeš ujsť, moja zlatá. Je moc vysoká. A kľúče mám od nej iba ja. To je jedno.
No. Je tu, dobre, deti. Pôjdeme teraz papať, hej, len tu mám trošku akože svinčík na tom stole. Toto tu skrčíme. Dá sa to tak vôbec dovnútra? Ja to tam nedám. Ja mám strašne tučné prsty. Dáme tieto papieričky a pôjdeme papať, áno? No ale musíš. Tak proste máš molu a seď. Proste budeš. To je môj ruksačík. Proste ty ma budeš poslúchať, či ťa to baví alebo nebaví. Nedá sa tam nič dať. No tak to si potom rieš so svojou maminkou, hej? Latičko. Dám ti kus melóna. Melónik. Tebe dám nejaký šaláčik. Tebe dám jablíčko. Tebe dám, neviem čo to je, nejaká hruška, alebo čo to je, nevidím tam. Tebe dám paradajku. Tebe dám mrkvičku a tebe dám tiež kus melóna. Tak, deti, a môžete jesť. Ja nebudem. No, tak budeš hľadná. Akože tvoja maminka mi hovorila, že si veľmi, veľmi, veľmi zlá. Že hej? Nie. Áno, ale si. A škôlky si mega drzá. Tak akože fakt. Takže budeš tu sedieť, alebo ideš vonku s nami? Budeš tu vonku s nami? Pôjdeš vonku s nami, alebo tu zostaneš? Ostanem tu. OK. Tak poďte, detičky. Jupi, ideme vonku. Jupi. Áno, spolu sa tu všetci zahráme. A tú drzu necháme tam. Nech sa odúva. Ja si postavím hrad. Veľký, krásny, veľký, preveľký hrad. Tuto. Takto. Nedarí. Poďem tu. Dobre, takže my urobíme niečo. Takže môžeš sa hrať. Jupi. Dobre, takže... Tak čo ty? Ty tu zostávaš? Fakt? Nechceš sa s nami hrať? Nechceš? Budem sedieť vonku. No, tak poď, aspoň sa tu tam trochu vyvetráš. Sadkaj si. Henta mi tam príde tak... Počkaj. Samko, henta mi tam príde nejaká smutná, nemyslíš? Nicka. Nechaj ma. Ublíži. Samko, nie je tam nejaká smutná? No. No, asi poďme sa pozrieť. Dobre. Ahoj, ako sa voláš? Prečo to musím hovoriť vám? Len tak mohli sme sa s tebou pohrať. Ja nikoho nechcem. Máš vôbec ty nejakých kamarátov, keď sa k všetkým takto správaš? Nepýtaj sa. Dobre, tak asi nemáš, pretože, no možno, že máš iba nejakú sestru. Tá sestra je sprostá na hlavu. Ona je hrozná. No, Môžem...
No, dohovor to. Tak poď sa s nami hrať. Ja nejdem! Nie! Ty si hnusná. Nejdem hrať sa. Hraj sama. Dobre, ako chceš. Hej, Sofie. Ja vymýšľam proste mená. Sofie. Áno? Nie je tam hento dievča nejaká smutné? No, samé? Asi, poďme sa pozrieť. Dobre. Hej, k nej nechoďte, ona sa s vami baviť nebude. OK. Ahoj. Čo? Chceš sa s nami hrať? Nie. A prečo? Nechceš nás? Lebo nechcem. Ale prečo sa s nikým vôbec nehráš? Si tu len tak sama, sedíš si tu iba na tom dreve, či čo to je. No a čo? Tak fakt sa nechceš s nami hrať? Hráme sa na... proste sa hráme na šmikľavke. Nie. OK, tak ahoj. Poď, Sofie. Hej. Adelka? Áno? Nie je tam nejaká sama smutná? Asi hej. Ideme za ňou sa pozrieť, či sa s nami nechce hrať? Dobre. Tak sklzne sa. Uí. Čo chcete zase? My sme chceli, že si sa s nami nechceš hrať. Áno, pretože sa hráme veľmi dobrú hru. Ja nebudem. Ale prečo sa s nami s nikým nechceš hrať? Lebo nechcem. Môžeš nám prosím povedať dôvod? Nie. Dobre, ale akože my sme veľmi dobrí kamaráti. Všetci. Tak potom, keď s nami sa budeš chcieť hrať, tak potom príď, hej? Neprídem. No tak, dobre. Môžeš mi láskavo vysvetliť, prečo sa s nikým nehráš? Lebo sa mi nechce. Hej! Choď sa hrať, pretože to pošlem domov. Hurá, aspoň by som bol. No a dobre, takže ideš preč. Hurá. Vyberiem si postavu. No ahoj, jak si sa mal v škôlke? Ona bola taká protivná a drzá. Proste toto ste akože ešte nevideli. No tak to sa porozprávame. Tak ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak ahoj!